Ready, začína chovať jak skurvený nečlovek. Zupni ready, prosím. Ready. Počkaj, hento keby spravím, tak mi odjebe hrdlo. Piči. Bo zabije Boris, tak ti hovorím, že mu pripiči matu. Ready! Ty skurvenec! To som nebol ja! Počúvaj ma, chodí do piče. Ja mám každé kolo 20 HP po mojom, chápeš? Necho, tam je lava, A to spadnem? Zožalo! Prosím! Čo robíš, že je tam lava, ty kokot? To našu novú hru, že šitery a budeš nájať hovna, ty kokot. Haha! Piči. Keď sa lo, že ti tak vybehla grcka. Do piču teraz. A hraj, kurva! Zuby mi padajú. Ajajaj. Neviem, či je Češko. A mám zavolať. Skús mu napísať. Ja som... Svizo! Sperka, pomoc! Jebol som mu raz. Zabi to! Tráviu! Ready! Prečo si mi povedal takú pičovinu? Ona je rýchla. Mu ver, že nechám originál. Tak ja tu jebem, kurva, poďme stávať, jebte na tie srnky pojebané. Tam. Aha, ready tamhle úplně s ním, Idem do domu. další vrána. Otvorte! Taká vrana. Otvorte. Ty príjemný si ma hodil do ohňa! Oni sa Hovorím. Zadusne ma, kurva. Utěkaj do piče, utěkaj ready, utěkaj. Ready, seru. Ty si tak prijebaný, Ready. Ty si tak jeblý kokot, Ready. Ready je dobrý ako kokot. Teraz to nedojeviem, sľubujem. Jak? Vysvetlím, jak môže byť niekto taký, počúvaj. Ja už to chápem normálne, ten chat, keď ja zamerám v CSko, takže mi hovorí, že som slabý kokot, ale toto je úplne iné čosi. Ojebaná. Alejandro, ja som Alejandro. Alejandro. Čo ti jebe? Tak som sa celkom rozjebal, ty kokot. Ready, jak sa hneď po podfús, Ready videl krv a hneď po podfús sa zasmial, ty kokot. Ale Skurvený, že to je v piči normálne. Že? Trofíme po piči. Tak to vypadá, Ja fúkam Čet, jak si vlastne. myslíš, tak to vypadajú Američani, podri sa na nich. Pohľadkaj si líce alebo niečo. Alebo oslintaj si prst a jebni sa do ucha. Dávaj. Fuj, ty hnusný kokot. Skurvený. Ty hnusný idiot. To v jakej si nore. Som na chodbe, ty kokot. Nie. Jasno, že si na chodbe, ty idiot. To je na 100% chodba, ty kokot. Normálne v šatníku, ty kokot. Ready král. Ready, usmej sa, ty kokotko. Čo tam čukáš od toho telefónu hnusného? Kokoj mi odjebalo bubenky. Ticho, Ready, je to 15-14, teraz musíme dať kolo, chápeš? Kokot. Drž piču, ty potkan pojebaný americký. No vidíš. Ready je späť. Tak keď som ho dal s autistom okolo. Drž piču! Dobre, vieš kam, poď rovno, takto, poď rovno, hej. Tak poďme už. Však už je... ještě haj. Ready! Vydrž, kurva! Ready, počkaj, kúpni sa smerom na tie dvere. Počkaj, kúpni sa na tie dvere. Čo? Stoj! Nepeďo. Ready, B. Tepak ty fajn, holky jsou. Drž piču, fakt jeb na to. Musí byť na silu retardované. Drž piču už, kurva! Ako pomôžete mi, sám som na tom bečku. Hovno sama sa strieľa a nemôžem mu teda vidieť ukážať, koľko mám nervy, ty idiot! Do piče!
Ready, chod do piče, musíš ma hitovať, ty retard, kurvený pojemba. On musí aj vyprávať furt, ty kokot. No nič, tak dáme remizu, pohoda. Ticho buj, nehunkaj, ty idiot. Hej, ready! Ty ako aj dole, ale. Počkaj, tak sa kúkaj, no počkaj, nie, do druhej, tá, počkaj, do pravej, do tvojej pravej. Čo je? Ty. To je divné jak kokot. A, ready. A ty hnusný kokot. Počkaj. No. Ukáž? Počkaj. Dívajte sa, čo tam ty robíš jen tam, povedz mi v tej izbe. To kde tam stojíš v jakých šlapkách, ty kokot, čo máš? Čiže zobral som vás do Ameriky, do Evac. Ready. Kde mám ísť? Ukáž mi topánku, jakú máš. No sa ísť zraziť, ide auto. No dávaj. Choď pred neho a kameruj si ho, dávaj. Čo chceš? To jak sa bavíš, ty kokotko pojebaný? Teenagerský. Jak sa s nami bavíš, ty kokotko? Oslovujú nás pane a páni, ty retard. Americký. Ready. Nie. Ready. Ready to dal, ja ho zajebem. A Ready to čo bolo za skurvenú hlavu hento, prosím ťa. Ale ti zavolať na motily do piči, alebo ja neviem. Počkaj, prečo vás počujem tak hlasno a cesko potichu? Ready, nevyprávaj furt, kurva. Máš hnusný hlas, Rest, s tým Drž mikrofónom. píču, Ready, koho to zaujíma? Ready, to zahádam, nehambiš vyprávať pred Averagom, čo ti to jebe? Čo ti jebe, tak vy si takí šuflikanti, chlapci. To by ste normálne 12-ročný kokotík pojebaný, fakt, úprimne vám hovorím. No nič, však zrazu drží piču, normálne keď sa niečo spýtaš, sa hambí vyprávať, ty kokot. Nepočuješ ma? Už som ťa počul. Jožo, ty prestaň klamať, do telky. Ready! Že nás zabíjajú! Však možno z druhej strany koho, však počúvaj. Ready si kokot ináč, fakt. Popiči účes, Ready. Ready má krásny účes, to sa ako nebudeme baviť. Mi jebe tým vývojárom tejto hry, fakt. Nenechám počúvať, ty kokot. Ukáž, aký máš chrup americký, lebo... to bolo čo? Ty si tam tak pod peru zúkol. Kačka. Mohol by si začať spraviť dvojitý brofist, alebo poslať pusu na webku, rezla. Čo ti jebe, Ready, dáš brofist so mnou? Pomaly. Jak sa to robí? Daj si ho pri hrudník, pod pravú cecku si ho daj, brofist. No a pomaličky, začni teraz, poď. Smerom k webke, pomaly. Pomalšie. Poď. Poď. Aj to dám. Tak. Jak si zacítil, dobre? Strašnejšiu vec nikdy neurobil. Čo robíš? Trafili ma! Payday! Nie. Jak ťa mohli trafiť, kurva? Ja mám také mayday, ty debil. Čiže zavolaj rodičov, ja chcem vidieť, jak vypadá ona. To začína, no. Snorsky 2, americká skurva, 2 slabkové a plačkoris. Restpuk. Taký chill večer. Ma posadol démon. Ty si jeblý, kurva! Ready? Čo som urobil? Nie, to žolo dokonca. Žolo. Prečo na mňa kričíš? Prepáč, Ready. Nechcel som ho dotknúť, ty idiot retardovaný. Už vopred som očakával, že to bol ty, prepáč, Ready. Aj tak si retardovaný kokot. Dobre, no, tak sa si nedostajeme von, lebo typek nás tu zajebal autom. Pekne. To je to ťa rozosmialo. To je to ťa rozosmialo. Jak ťa toto mohlo rozosmiať, ty idiot? Ja neviem. A čo teraz? Nič ťa to rozosmialo, ja neviem prečo, chápeš? Kurva, otvor tie dvere, bo ich rozjebem. Nedá sa nič. Otvor ich, Ready, do piče. Krásny si ako kokot, fakt. Jak plišáčik. Ja som si najebal na ten nos, skurvený. Je, drž piču, ty idiot, a viem pískať. Nie! Na odpoveď rada fajčiš denne, aj 20 kokotov, fajčiš na tú nože, keď zadrží tých, tak vieš byť len 20 minút pod vodou. Jo, všetko tu ide z hlavy. Dávam repy na streame jak prijebaný. Občas ma prepne, zuknem, sorry, mávam stavy. Ona ťa nechce kokot, však máš ho malý. Kľudne sa ti vyserám na hlavu, ty kokot starý. Ja idem jak píla, jak patriot. Sedia doma na stoličkách, sú zo mňa na krivo.
Koko do huby, to by sa ti páčilo. Mám 5 banov, aj tak ma to nezmenilo. Martičaka je petý skorvený malý kok. Zajebem ti freestyle, hoci kedy ty party kok. Veľa dali aj stratili za cenu platiny, sa byli za rimy legendy ako Mišo Platiny, za chyby splatili duch Davidu, za nami za pravdu. Pilosostila sa! Chodte všetci do piče! Čo? Chodte všetci do piče!